Moje meno je Jozef Lajkert. Narodil som sa 22. októbra 1955 v Zlatých Moravciach. No, moja taká životná cesta bola, že po strednej škole som chcel študovať divadelnú réžiu. Robil som divadla, písal som poéziu, zaoberal som sa žurnalistikou, tak som sa prihlásil na katedru žurnalistiky, ktorú som vyštudoval v Bratislave na Univerzite Komenského. No a tá moja dráha pokračovala tak, že tým, že som mal vzťah k histórii a študoval som históriu, tak som bol vedeckým pracovníkom Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Odtiaľ som dostal ponuku ísť pracovať do kancelárie pána prezidenta Slovenskej republiky, takže som pochodil s ním kus sveta. No a potom prišla ponuka prihlásiť sa do konkurzu na funkciu dekana našej paneurópskej vysokej školy, takže bola to moja taká ďalšia výzva, ďalší medzník v živote, no a snažím sa takými svojimi vedomosťami, ale myslím si aj takou ľudskosťou s týmto terajším tímom pedagógov a študentov zase posunúť tú latku. Nie o kúsok, ale ak sa bude dať o dobrý kúsok dopredu. Ja som poéziu a to tak beriem, že je to taká alfa omega mojej tvorby, pretože ja myslím si, že poézia to je taký určitý druh modlitby. A tomu mi nejako aj tak pomohlo, alebo ma naštartovalo, aby som mal bližšie k žurnalistike. Myslím si, že ocenenia nerobia človeka ako človeka, nerobia tituly. Samozrejme, vždy to človeka poteší, keď niekto si všimne jeho robotu a keď dostane nejaké vyznamenanie. Ja si každé ocenenie mimoriadne ako vážim. Viacero ocenení som dostal aj v rámci Slovenska, Československa alebo z Európy. Je to také pohľadenie po duši, takže ja mám z cien radosť, ale neberiem to ako, že to je to najdôležitejšie v mojom živote. Chcel by som naozaj tej fakulte dať to, čo sa odo mňa očakáva, to, čo si myslím, že vo mne je, tak, aby študenti po niekoľkých rokoch s radosťou spomínali, ale hlavne, aby študenti boli spokojní so školou, aby ich to pripravilo do života, aj odborne, aj ľudsky. Takže ja mám rád svojich študentov, ja ich volám krstným menom, sú to pre mňa naozaj partneri, rád sa s nimi rozprávam, ale rád ich aj počúvam.